Dobrý večer. Pripravené je ďalšie vydanie spravodajských minút Bardejovskej televízie. Vitajte pri ich sledovaní. Počas minulotýždňového konania Dní európskeho kultúrneho dedičstva sa hovorilo aj o iniciatíve Bardejovskej samosprávy, ktorá sa spolupodieľa na príprave projektu premeny budov židovského suburbia na objekty, ktoré by mali mať široké využitie. Židovské suburbium je spolu s historickým jadrom mesta súčasťou zápisu Bardejova do zoznamu svetového prírodného a kultúrneho dedičstva UNESCO. Súbor budov by v budúcnosti mal byť využívaný ako múzejný objekt i ako objekt kultúrno-spoločenského záujmu. V súčasnosti prebiehajú rokovania, ktoré by mali dať projektu akúsi definitívnu podobu. Záujem podporiť túto iniciatívu deklarovalo aj Ministerstvo kultúry. Je to ešte veľmi významná úloha, a to zapojenie židovského suburbia do obnovy a do celkového kontextu tváre stredovekého mesta. A toto je taká najbližšia výzva pre Bardejov, ale aj pre kultúrne dedičstvo na Slovensku. Ministerstvo kultúry teda vašimi ústami deklaruje ústretovosť a snahu tento objekt, tento problém a celú tú problematiku teda riešiť, ak som vás správne pochopil. Áno. Dôkazom toho je aj udelenie významného grantu na spracovanie projektovej dokumentácie pre židovskú náboženskú obec, alebo teda predsedníctvo. A samozrejme iniciatívou, aby sa teda náboženská obec židovská spojila s mestom Bardejov a spoločne pripravili projekt pre regionálny operačný program. Samozrejme, tam musí byť konkurencieschopný a bude sa uchádzať, ale my mu budeme veľmi, veľmi fandiť.